24. návyk, ktorý ti môže každý jeden deň zmeniť tvoj život o 1%. Čo je to? Ak cítiš potrebu povedať nie, tak to urob. Viete, čo je najvzácnejšie v našom živote? Náš čas. A musíme si ho veľmi chrániť, pretože náš čas je náš život. Takže ak cítiš, že práve nechceš robiť to, čo od teba niekto chce, tak povedz nie. Chráňme si svoj čas a skutočne, keď cítime, že to s nami nerezonuje, tak povedzme nie. Na čokoľvek. Na čokoľvek, čo chce vaša rodina, čo chcú vaše deti, čo chcú vaši priatelia v tomto momente, aby ste urobili, alebo aby ste niekam išli, alebo aby ste sa niečoho vzdali. Ak to tak necítite, vždy povedzte nie. A bude sa vám ľahšie žiť a budete mať lepší život každý jeden deň. Uvedomme si to, že čas je náš život. A čas veľmi rýchlo plynie a keď ho stratíme, už ho nevieme dostať naspäť.